Veronika plače stále, že má cicky ešte malé. Neboj sa ty, Verona, budeš mať po kolenách. Len si lokni z mojej špécie, uvidíš, že budú väčšie. Gadím! A siedme. Ivanku vraj srdce bolí, ak jej dajte kilo soli. Ak jej bude stále slivo, nech vypije teplé pivo. Z tomu zo 2,5 deci pritisnú sa k tebe všetci. Pozor za 9. Janka vraj má malú a zda, nech ju dneska prezrie gazda. Premastiť ju bude treba, daj klaninky s kúskom chleba. Ľubkovi, je tu Ľubko? Ľubkovi dám z knihy radu, nož máš vpredu aj vzadu. Dole čo vraj vysíti, noci vôbec nesvíti. A tak iba rada strohá, pretiahni si ho si radšej doma. Istota je gulomet, neváhaj a začni hneď. Za 10. Jožko, ty si bohatý, zlatá žila z Polgatí. Každý stále na ňu kúka, pochvál sa, detský ty oboka. Gadím! Na to liek je dnes veska, jedna veľká pamperská. Pozor, počúvajte, na 11. Starostovi poviem rovno, že dostane veľké hovno. Neprišiel ma vyprevadiť na poslednej ceste, tak ho bude stále smeniť, všetci o tom vedzte. Ak by on však bol tu stále, nech mu potom stojí stále. Popraviť si Eulínka, jeho vzorná milá žienka. Ten demižom pálenky odkazujem pre žienky. Do únie žien, vyžom buho rýchlo viem. Nepovedzte to nikde, ale že ja džombem s nimi stále. Za 13. a posledné, pre vás mládež, mám tu zasa, pretože ste super kasa, jedno Božie prikázanie, povodím vám milovanie. Zábavičku, jak sa patrí, do rána tak, do 4:03. Potom zorinec tupi lupy a ide domov do chalupy. Deka zase dobroty, pondelok do roboty. Mladší pekne dookola, alkohol, sex, potom škola. Posledná to moja vôľa, podpísaná Basa Róza. Vážení smútiaci pozostali, vážení smútiaci, čo ste tu zostali, je nám veľmi ľúto, že omylom k predčasnému pohrebu došlo. A škaredá streda, sviatok našich žien, aj pekných, je až o 4 dní. Je to taký omyl, ako robí naša vláda, parlament, samostatný kraj,